Nerýb sa v tom. Nerýpem, ja proste meso nejem. Toto čo sú za novinky, toto zas? Áno, je to tak. Nevymýšľaj a jedz. Nebudem, mami, proste tieto nevinné zvieratá trpia iba kvôli tomu, aby sme my mali plné brucha. Si vo vývoji, meso potrebuješ. Nepotrebujem. Podľa mňa ani na vyvinutá až príliš. Aha, aké má brucho, ťuk, ťuk, ťuk. Čo, ty sa staraj o seba. Ja aspoň viem, čo je dobré. Ty vrahyňa. Ale dosť už. Dala som si tou večerou námahu, tak očakávam, že ju budete aj jesť. Tamarka, to kúra, čo si urobila, je famózne. Daj si aspoň kúsok. Z tvojho jedla ja mám vždy nebičko v papuli. Ja nie. A čo, budeš hladná? Nebudem, dám si niečo iné. Budeš jesť to, čo je na stole. Ja nebudem kvôli tebe variť dvojmo. Ale veď ja som nepovedala, aby si varila dvojmo. Dám si sír. Nedáš si sír, dáš si to, čo som navarila, alebo pôjdeš spať hladná. Fajn. No do prdele. Fakt veľmi vtipné. Tak jedna tu vymýšľa hovadiny, druhá nadáva a ty sa na tom zabávaš. Fakt pekná rodinka. A ty si všetkému na vine. Ahojte. Ak sa vám páčilo toto video, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.